Už 8 rokov každé leto Mestské kultúrne stredisko s detským divadelným súborom Javorinčatá pripravuje prázdniny s divadlom, ktoré sa odohrávajú v klubovni stálej ochotníckej scény a na javisku. Táto aktivita zameraná na tvorbu divadelnej hry pozostáva z toho, že napíšu si nejaký príbeh na určitú tému. Tá téma obyčajne je zadaná. Túto zdramatizujú a vlastne sa sami podieľajú na urobení teda nejakého divadelného kusu. Musia si okostýmovať, rozdeliť úlohy. Ten divadelný kus, ktorý dajú dokopy, tak by mal vlastne obsahovať všetky atribúty divadelnej tvorby a to všetko je na nich, ako tú tému pojmu. Veľmi dobrá správa je, že prázdniny s divadlom sú bez poplatku, čiže zdarma. Mali by sme začať 13.7. od 8.30 zhruba do 13. hodiny. No a potom ostatné dni už sa dohodneme podľa toho, ako oni budú potrebovať. Vyvrcholením tejto aktivity je piatok, kedy predvedú to, čo sa im podarilo za tie predošlé 4 dni spracovať. No a obyčajne piatok je plný prekvapenia, plný radosti. Ak by ste chceli svoju ratolesť prihlásiť na leto s divadlom? Prídu ten pondelok toho 13. o 8.30 a my ich tu budeme čakať s otvorenou náručou, s otvorenými dverami. Takže kto príde, tak každý je srdečne vítaný a každý si myslím, že nájde tú svoju parketu, kde sa môže zrealizovať a získať veľa zážitkov. Divadelné umenie v človeku podnecuje chuť skúmať ľudský život i psychiku, čím sa vo vysokej miere rozvíjajú duševné schopnosti jedinca. Radovan Masár, Televízia Pohoda.